Ďakujem pekne za pozvanie. Je to pre mňa česť byť tu a uviesť svoju prednášku, ktorá možno bude trošku taká napomedzi, pretože sa táto téma, ako už povedala Valéria, naozaj týka politiky a kultúrnej politiky súčasného Slovenska. A nedá mi ako historičke umenia na túto politickú situáciu nezareagovať. Čiže okrem nejakých umelecko-historických prístupov si dovolím aj určité kultúrno-politické postrehy. Takže vlastne Valéria už povedala ten úvodný citát, ktorým som aj ja chcela uviesť túto prednášku. A to je vyjadrenie našej ministerky kultúry Martiny Šimkovičovej. Citujem, že slovenská kultúra má byť slovenská a žiadna iná. A z tej vety sa stal taký svojbytný mém, by som povedala priam. A isté, že je to blúd, je to falošná predstava a blúdy treba interpretovať, treba ich dekonštruovať, treba ich vyložiť a uviesť na pravú mieru. A keďže sa modernou a možno tou slovacikálnou podobou moderny hľadaním slovenskej identity v moderne zaoberám už roky, tak vznikla táto prednáška, ktorú som ja už raz uviedla v takom mieste, ktoré sa volá Diera do sveta v Liptovskom Mikuláši, ale toto by som povedala je nová verzia tejto prednášky, ktorú som sa pokúsila urobiť trošku možno viac pre české prostredie a urobiť tam možno, skrátila som ju a urobila som viac modelových príkladov. Čiže ja sa v tejto prednáške chcem zaoberať nejakým úsilím o definíciu slovacity v slovenskom umení. Ako táto definícia, alebo pokusy o tú definíciu vznikli, ako sa v umení 20. storočia, umení moderne uplatnili a čo sa s tou ideou slovacity stalo v 60. rokoch a čo sa vlastne ako s týmto motívom, témou, nejakým komplexom problémov deje do dnešných dní. Čiže bude to možno taká prednáška, taký vizuálny exkurs tým, ako sa v slovenskom vizuálnom umení, ako sa slovenské vizuálne umenie vyrovnávalo s tou ako keby problematikou národnosti, etnicity, slovacity, proste toho s tým, možno povedať, nejakým národným komplexom. No a tejto problematike som sa už venovala v rámci výstavy Slovenský mýtus v Slovenskej národnej galérii, preto možno aj taký metaforický názov tejto prednášky, ktorú sme robili spolu s Alexandrou Kuso a Aurelom Hrabušickým v roku 2005, čiže 20 rokov prešlo odtedy. A v roku 2006 bola táto výstava mimochodom v Umprum múzeu v Brne. Ale prešlo 19 rokov, čiže možno, že na mnohé veci by sme sa pozreli inak. Ale my sme tu ako keby tú slovenskú identitu skúmali celkom inak, ako ja mám postavenú tú prednášku. My sme to robili takými nejakými rezmi cez ikonografické motívy a témy, vlastne ako keby tej problematiky. V roku 2021 sa touto problematikou zaoberala aj výstava Folklóre v Nitrianskej galérii, ktorú pripravila Barbora Kurek-Geržová. A keby som mala spomenúť, že či vlastne aj v Čechách boli pokusy ako keby trošku z iného pohľadu sa pozrieť na ten problém, ale pokusy ako keby integrovať alebo hovoriť o vplyvoch ľudovej kultúry, vysokej kultúry, tak to bola veľmi veľký výstavný a publikačný projekt Jdina venkov. Výtvarné umenie a ľudová kultúra v českých zemích 1800 až 1900. A to pripravil vlastne kolektív autorov vedený Tomášom Vintrom a Pavlou Machalíkovou. No,
Ešte by som chcela spomenúť, že na Slovensku v roku 2005 vyšla veľmi podnetná publikácia, ktorá sa volá Mýty naše slovenské. Pretože tie mýty sa ako keby falošné predstavy o svete, o dejinách, o možno umení sa vyskytujú vo všetkých ako keby úrovniach spoločenského vedomia. A to bola taká analýza historických a sociálnych mýtov o Slovensku a pripravili to historici Eduard Krekovič a kolektív a táto kniha vlastne teraz pred niekoľkými rokmi vyšla aj v ďalšom druhom vydaní. No a ja by som ako na tú úvodnú vetu, na ten mém ministerky, chcela povedať, že vlastne chcela by som analyzovať samotný problém slovenskej identity cez jednak tematickú a námetovú konštrukciu umeleckých diel a tiež odpovedať na otázku, ako to bolo s formou. Či tá forma toho umeleckého diela bola slovenská, bola neslovenská, čo bola zač, akú mala štruktúru, aký mala pôvod. No a ja napríklad som bola kurátorkou poslednej expozícii Moderny v Slovenskej národnej galérii, ktorá teraz ešte stále je na svojom pôvodnom mieste. Ale tam svoje kurátorské výklady som často začínala takým konštatovaním, že táto výstava, vôbec Slovenská národná galéria, by bola prázdna. Keby sme mali hovoriť iba o tom, že my vystavujeme iba slovenské výtvarné umenie. Totiž Slovensko je v tom kunsthistorickom názvoslovi alebo v tých pojmom perifériou. Čiže vždy k nám na perifériu prichádzali tie podnety z hlavných centier výtvarného umenia. A v tomto zmysle vlastne metodologicky to svojho času definoval historik umenia Jan Bakoš, ktorý na príklade talianských, románskych a gotických nástenných malieb na Slovensku ukázal, že Slovensko bola skutočná križovatka kultúr. A ten pojem križovatky kultúr uplatnila aj moja kolegyňa Iva Mojžišová, ktorá sa celý život zaoberala modernou Slovenska, hlavne školou umeleckých remesiel a na umenie moderny a tej prvej polovici 20. storočia uplatnila vlastne tiež ten termín križovatky kultúr. Čiže naše umenie bolo vždycky ako keby mohlo na tej periférii v istých chvíľach zohrávať aj aktívnu úlohu, čiže mohlo priniesť aj niečo nové, ale stále to bolo spracovanie podnetov, ktoré k nám prichádzali zvonku. Ja by som rada ešte predtým, ako sa dostanem k samotnému materiálu, ktorý vám chcem predstaviť, povedala také základnú charakteristiku, ako vnímame pojem moderny Slovenska a ako inak, ako napríklad v Čechách sa vníma česká moderna alebo moderna tunajšia. Slovenská moderna, tu si treba uvedomiť, bol multikultúrny a multinacionálny fenomén. Čiže ako celok nikdy nebola iba slovenská. My aj často používame skôr termín moderna Slovenska ako slovenská moderna. Pretože to bolo umenie, ktoré bolo vlastne výsledkom tvorby umelcov rôznych národností a rôznych zameraní. No a na Slovensku vlastne ako keby tá moderna znamenala naočkovanie modelu západnej kultúry, moderny a hnutia avantgard, ktoré smerovalo do prostredia ešte zaostávajúcej, v prvej polovici 20. storočia ešte prevažne agrárnej civilizácie. Čiže keď moderný hnutie avantgard chápeme ako produkty industrializovaného a urbanizovaného sveta, tak na Slovensku to tak nebolo. Špecifický model správania sa determinovaný práve dedinom a vidiekom. Slovenský literárny vedec Peter Zajac nazval v úvodzovkách situáciou slovenského intelektuála medzi svetom a najodľahlejšou dedinou. Čiže na Slovensku vlastne ako keby ten modernistický model západnej kultúry bol
veľmi odlišný. V Čechách hovoríme často, že česká moderna šla krok za Parížom. Že sa tu ako vlastne v tých európskych centrách sa ako keby opakovalo na novej, inej úrovni vlastne tá akože vrstvenie vývinu. Na Slovensku to tak vôbec nebolo. A tu by som možno uviedla taký príklad, ktorý uviedol iný literárny vedec, Oskar Čepan, ktorý hovorí o slovenskej moderne ako o príkrovovej štruktúre. A príkrovová štruktúra to je svojím spôsobom geologický pojem. Že si predstavíte nejakú ako keby geologickú štruktúru zloženú z vrstiev a práve ako keby táto sa v istých momentoch prelamovala, nakláňala. Čiže tie vrstvy nikdy sa ako keby nekládli na seba rovnako, ale dochádzalo tam často vlastne k posunom a oneskoreniam. Pravda, že v slovenskej moderne v jednej veľkej časti takú podstatnú úlohu zohralo práve to tzv. Hľadanie národnej identity. Tematicky umelecké dielo alebo umenie bolo viazané na život vidieckej spoločnosti, na to, ako ten život vyzerá, čiže aj na ten typický možno odev alebo na typické črty toho ako keby obyvateľa vidieka. Treba povedať, že práve vzťah k vidieku, potom aj k ľudovému umeniu, možno povedať až osudovo zafarbil veľkú časť slovenskej výtvarnej moderny. Ale nebol to len ako taký ako keby dokumentaristický vstup, že proste to bola nejaká iba kópia ľudového umenia alebo krojov alebo proste etnografických motívov. Práve preto používam ten termín slovenský mýtus, pretože tie obrazy, tie umelecké obrazy mali často taký až mýtický rozmer. Čiže bol to taký komplex obrazov, ktorý, ako uvidíte, mal ten takzvaný mýtický charakter. Treba povedať, že k objavu Slovenska ako témy umeleckého diela prispeli veľmi výrazne aj českí autori. A počnúc s Mánesom sem chodili za rôznym, by som povedala, inšpiráciou, za tzv. Výtvarným zbožím, ako hovoril Martin Benka. Boli to Jozef Mánes, Mikuláš Aleš, Miloš Jiránek napríklad, Emil Pacovský, Emil Fila niekoľkokrát navštívil Slovensko. Aj Jozef Šíma napríklad. Na Slovensku sa naturalizoval Jan Hála, alebo aj Karel Plicka istý čas. No a táto anabáza českých umelcov za inšpiráciami k divochom na Slovensko, ale treba povedať, že aj na Podkarpatskú Rus, tak tá trvala nebola typická iba pre 19., trvala aj v 20. storočí a vlastne by som povedala, že by si naozaj zaslúžila pozornosť ako keby nanovo prehodnotiť vlastne v istom, možno až postkoloniálnom diskurze. Celý slovenský modernistický vizuálny umelecký konštrukt bol romantického pôvodu. Čiže pochádzal z 19. storočia, z obdobia národného obrodenia. A bol rôznym spôsobom opretý o ľud, jeho kultúru, spôsob života. Čiže Slovacita, hlavne v tých raných obdobiach, sa stotožňovala s folklórom, alebo ho aj presahovala. Toto je príklad albumu ľudových typov z 80. rokov 19. storočia. Prvé albumy takéto vznikali už v 18. storočí, boli to tzv. Známe záznamy tradičných ľudových odevov, tzv. Trachtenbücher, ktoré sa rozšírili po celej Európe. A ľud vlastne sa už okolo polovice 19. storočia stal veľmi dôležitou kategóriou politického a národného uvedomovania, národno-emancipačného procesu, nositeľkou ktorého sa na Slovensku pred polovicou 19. storočia stala štúrovská generácia. Peter Michal Bohúň vlastne bol takým typickým predstaviteľom štúrovskej generácie. Kornél Bohúň bol jeho syn, ktorý vlastne tie ako keby krojové albumy
ako reprodukoval prostredníctvom litografií a vydával. Tu si treba uvedomiť, že Slovensko bolo v koloniálnej závislosti od Uhorska. Po rakúsko-maďarskom vyrovnaní tu v druhej polovici 19. storočia sa mimoriadne zosilnila maďarizácia. Nebol mécén, ktorý by objednával diela. Čiže tá národná maliarská škola, ktorá vtedy vzniká, bola naozaj veľmi chudobná. V úvodzovkách chudobná na autorov, na možno témy. Na jednej strane boli portréty národovcov a na druhej strane možno takéto ojedinelé pokusy zachytiť život slovenského ľudu. No a ten pokračoval ako keby ďalej. Toto sú rôzne fotografie, väčšinou českého pôvodu, ktoré na prelome 19. storočia fotografovali Slovensko. Čiže všimnite si oni sú to sklenené ako dosky, ktoré máme v zbierkach Slovenskej národnej galérie, že všimnite si, že naozaj išlo o taký autentický, autochtónny, pôvodný ako keby život spojenia človeka s prírodou. To, čo zachytila fotka, tak v mnohom ohľade až takmer bez zmeny sa dostáva aj do obrazu, do výtvarného umenia. Toto je Pavol Socháň, ktorý sa venoval ako keby fotografickému mapovaniu toho pôvodného autochtónneho života. Venoval sa zberateľským aktivitám, zakresľoval si rôzne typy ľudového odevu a vlastne v rokoch na tom prelome 19. a 20. storočia mal svoj prvý fotoateliér a vydával tieto ako keby obrázky zo Slovenska ako pohľadnice. No, celý ten národný sebauvedomovací proces, silne je pravda, že na konci 19. storočia súviselo to s aktivitami Dušana Jurkoviča, ale to už by sme ako keby zašli do tých iných oblastí. Veľmi dôležité pre taký ten sebauvedomovací proces slovenských umelcov bolo moravsko-slovenské pomedzie a hlavne aktivity Jožu Úprku s Frantom Úprkom. A práve tam vlastne sa po výstave v Hodoníne, ktorý práve usporiadal Joža Úprka, kde sa predstavili moravskí a slovenskí umelci, tak potom ako reakcia na túto výstavu v roku 1903 vzniká tzv. Grupa uhorsko-slovenských maliarov, jedným z členov tejto skupiny bol Jaroslav Augusta a to bol český umelec, naturalizovaný na Slovensku. No a tu vidíte, že vlastne tá prvá národne definovaná tvorba má taký národopisno-dokumentárny charakter. Treba povedať, že taký ten kritický realizmus bol skôr ojedinelý, že skôr sa dívali na dedinu a na tých krojovaných dedinčanom takým idealizovaným pohľadom a štilizovali ho do nadčasového ideálu. Tu vidíte dva príklady vlastne ako keby z jedného motívu. Jaroslav Augusta namaloval tú mladú nevestu z Dačovho lomu a Karel Plicka o 20 rokov neskôr vlastne je fotografia. Ako keby to bola svojím spôsobom tá istá žena. Karel Plicka bol český muzikológ, etnograf, ktorý vstúpil do služieb Matice slovenskej. Vlastne najprv zbieral hudobný folklór, potom fotografoval a on je autorom potom aj takého ikonického filmu Zem spieva z roku 1933, keď štilizovaným vlastne ako keby modernistickým spôsobom zaznamenal tie etnografické tance, rôzne rituály, obyčaje slovenského vidieka. To vlastne nechcem sa ten film nejakým spôsobom rozoberať, lebo by bola prednáška sama o sebe, ale veľmi ovplyvnil možno aj vizualitu obrazov, malieb, hlavne u Martina Benku. Toto je ďalší autor, ktorý patril do tej grupy uhorsko-slovenských umelcov, a je to Jozef Hanula. Na Rodnej hrude
To je vlastne ako keby taký ikonický obraz, tak symbolicky hovorí o takej možno takzvanom umdletom stave národa na konci 19. storočia, na začiatku 20. storočia, ktorý, ak by neprišla Československá republika a vznik Československej republiky, tak by Slováci vlastne boli asimilovaní Maďarmi. To si dodnes mnohí naši politici vôbec neuvedomujú. No a ten obraz kľudne by mohol byť takým ako keby manifestom, takým tým kritického žánru, národného nejakého pohybu, ale nebol, pretože vlastne výtvarné umenie v 19. storočí stále stálo ako keby na okraji. A celý ten národný pohyb sa skôr stotožňoval vlastne so slovom a s literatúrou. No a tento obraz národnej hrude, vlastne zase tu vidíte ako keby ten komentár fotografický, neskorší od Karola Plicku, ktorý je, možno povedať, naozaj sa dá povedať, že malovali to, čo videli. Tak náš tento sediaci mdlý sedliak je dnes často takým aktuálnym hrdinom, takzvaná cynická obluda, ktorá komentuje dianie v súčasnej politike. No, prvým autorom, ktorý sa pokúsil o definovanie slovenskej identity výtvarného umenia, bol Martin Benka. Martin Benka, dá sa povedať, gro svojho profesionálneho života, aktívneho života prežil v Čechách. Prahe. A cestoval na Slovensko, kde maloval v reáli v tých najrazovitejších oblastiach. A keďže študoval v Čechách, jeho celá raná tvorba je najprv impresionistická, postimpresionistická, potom secesná. On vlastne mal cez Alojza Kalvodu, ktorého študoval, mal väzby hlavne na ten moravsko-slovácky okruh umelcov, na spomínaných Úprkovcov a výtvarníkov, ktorí mali k ním blízko. A v 20. rokoch odrazu zažije tzv. Slovenský šok. Keď uvidel, on sám pochádzal z Malaciek, zo Záhoria, čiže z nížinatej, z rovinatej krajiny. A Moravské Slovácko bolo tiež takéto idylicky pekné, rovinaté. A on v 20. rokoch prvýkrát navštívil Oravu, Liptov. A dostal sa do takého ako keby vis-a-vis kontaktu s úplne inou prírodou, úplne inou krajinou. A on v svojich pamätiach písal, že on nevedel, čo si má s tou krajinou hornatou, surovou, krutou, takou ako keby razantnou, čo si má počať, že ako ju zobraziť. A vlastne Benka sa stáva Benkom, ako napísali mnohí historici umenia, ktorí sa ním zaoberali, hlavne Marian Mároš, vtedy, keď pochopil, že Slovensko, to klasické, to stredné Slovensko, severné Slovensko je vlastne vertikála. A po tej vertikále vlastne ako keby buduje ten obraz. Čiže vidíte, ako keby, že na seba nakladá s tým vertikálnym spôsobom plány. V popredí sa vždycky otvára ako keby tá scéna z dedinského, z vidieckého života, ktorý je pomerne idylický. Tá práca vôbec nie je zobrazená ako ťažká. Potom ako keby sa ten priestor aditívne skladá hore a v tom vertikálnom rytme. A Benka si pred seba postavil úlohu, že chce vyjadriť život a mýtus rodnej zeme. Budiť národ a slúžiť mu umením. On bol vlastne prvým umelcom, ktorý sa o túto takzvanú slovacitu pokúsil a dal si to taký cieľ, že chce stvoriť neexistujúci vizuálny obraz národného spoločenstva a pokúsiť sa definovať jeho povahu. Vidíte, že vlastne ako keby s takým tým nejakým etnografickým detailom tu na nepracuje. Že všetko je veľmi také hutné, monumentálne, razantné. A
Karol Vaculík vlastne túto benkovskú metódu jeho vrcholného obdobia, ktoré zažil 30. rokov, označil ako termínom heroická monumentalizácia. A keď si povieme, že z čoho sa napájal jeho ako keby výtvarný jazyk, tak vidíme, že v ranej tvorbe prešiel tou secesnou periódou, potom mierne ako keby ho ovplyvnila expresionizmus, možno trošku tá fauvistická sloboda farieb, ale vždycky to bolo ako keby, nedá sa to svojím spôsobom definovať proste, že by si bral nejaké ako keby podnety z rôznych iných smerov, že u ňoho sa to tak ako nejakým spôsobom tak veľmi synteticky spojilo. Toto sú trhačky lanu, sú takým jeho veľmi ako keby typickým a takým možno radikálnejším dielom, že vidíte, ako keby tu použil veľký detail v popredí. To v tej umelecko-historickej terminológii sa to volá efekt repoussoir, ešte v baroku ho využívali, keď sa vlastne ako keby do popredia obrazu postaví veľký detail figúry, ktorý sa odreže. Tým pádom ako keby sa ten priestor prehlbuje. No a on to ako keby robil aj s ohľadom, vtedy sa vlastne tieto efekty veľmi často používali aj v tej modernistickej fotografii, aj vo filme. No, čiže 30. roky boli také, ako keby, možno povedať, najradikálnejšie v Benkovom chápaní obrazu. A znovu tu ukazujem vlastne ako keby tú fotografiu, že naozaj proste Benka štilizuje to, čo okolo seba vidí. No a keď som už hovorila o tom jeho kréde, ako keby vytvoriť obraz toho človeka, slovenského človeka, ktorý nebol, tak on vlastne oživoval romantickú duchovnú tradíciu. On sa usiloval o prenos odkazu z 19. storočia, toho romantického odkazu do súčasnosti. A človek, ako vidíte, u ňoho začína odrazu prerastať ako keby tie mierky a prerastie prírodu. Proste tá figúra je veľmi monumentalizovaná. Čiže naozaj je to človek, možno povedať hrdina, človek mýtický, ktorý je veľmi silne idealizovaný, aby stelesnil akési zdravé jadro národa, akúsi jeho hrdú nepoddajnosť a takú vzdorovitosť, odolnosť voči nepriateľom. Tento benkovský ako keby model skutočnosti, bájny, mýtický, heroický, patetický, možno môžeme použiť aj takéto výrazy, tak sa stal príkladom pre ďalších jeho následovníkov. A tu som vlastne svojím spôsobom uvádzam dvoch. Oni už vychádzajú z Benku, ale svojím spôsobom sa ho snažia už aj kritizovať a ako kriticky pristupovať vlastne k tomu romantickému modelu. Čiže Janko Alexy v 30. rokoch, to je jeho najsilnejšie obdobie znovu, tak znovu tu vidíte, ako keby tá forma je veľmi zjednodušená, možno taká nežná, citová, okrúhla, malebná, ale pritom vlastne znovu ako pracuje tými modernistickými diagonálami a znakmi, nejakými indexovými znakmi slovenskej krajiny. Čiže tú skutočnosť veľmi, veľmi ako keby mýticky a metaforicky prepodstatňuje a zjednodušuje. Miloš Alexander Bazovský bol druhým z takých významných následovníkov Martina Benku a on prichádza už zase celkom s takým antiromantickým obrazovým konceptom. On už nechcel idealizovať slovenský život ako Benka, ale pochopiť jeho duchovnú podstatu, takú tú nejakú mentálnu prapodstatu. A môžem odcitovať, že mu išlo o to vyjadriť pud sedliackej roboty, neútešnosť neprebudených duší, jesenné nálady našich vrchov a smútky našich osudov. Kým v jednom období pristupoval k obrazu, možno povedať, racionálne, keď si bližšie pozriete ten obraz Slovensko, tak vidíte ako keby znovu ako keby takú zostavu rôznych typických prvkov slovenskej krajiny, ale už zasiahnutej civilizáciou. Čiže tie slávnostné vertikály, to sú vlastne elektrické stĺpy, nielen kríže, alebo stromy, alebo stohy, sena.
A už vlastne ako keby do obrazu vchádza vlak, ako keby nová prvok novej civilizácie. No a ako ilustráciu tu máte fotografiu ďalšieho významného modernistického fotografa Williama Malika. Vidíte, ako keď sa v tom období, v 30. rokoch, už začína ako keby stretávať aj na obraze, aj na fotografii tá stará civilizácia, ako keby ten staré nejaké zvyky, spôsob práce a už formy novej industrializovanej civilizácie. Bazovský neskôr veľmi ako keby zafarbí svoju paletu. Jeho obraz ako keby v tej obrazovej koncepcii čoraz viac ako keby sa tá jeho výpoveď zovšeobecňuje smerom až k takej metafyzickej mimočasovosti. Napríklad veľmi takou typickou témou slovenskej moderny bola Madonna. Ale tam je tiež taká ako keby ambivalencia medzi tým sakrálnym motívom a tým materským, ako profánnym významom tejto ako keby obrazovej schémy. Keď sa pozriete na zase formu Bazovského, tak tu si možno treba uvedomiť, že všetci modernisti slovenskí študovali v Prahe väčšinou, cestovali do Paríža. Čiže Bazovský bez možno poznania Gauguina, bez poznania Chagalla, bez poznania ako keby toho súčasného umenia. Čo ale zase je zaujímavé, že to súčasné umenie ich až tak nezaujímalo. Oni sa vždycky ako keby vracali hlbšie a vždycky si z toho európskeho a svetového vyberali to, čo ich nejakým spôsobom oslavovalo. To, čo im bolo emocionálne blízke. Napríklad vôbec našich modernistov, tých národných, napríklad vôbec neoslovil kubizmus. Ale to už je iná kapitola, lebo hovorím len o tej jednej časti slovenského modernizmu, tej národnej takzvanej, ale v slovenskej moderne je aj ďalšia, ak nie väčšia časť, ktorá sa zaoberala vlastne aj tým všeľudským, ako keby humanistickým aspektom tvorby, ktorá bola vlastne postavená na prenikaní a tej novej civilizácie, urbanizácie, industrializácie, aj na tento tematický komplex moderného maliarstva. No ale v 30. rokoch sa rodí nová iniciatíva, ktorá súvisela s vystúpením dvoch umelcov, Ludovita Fulu a Mikuláša Galandu. To už bola mladšia generácia umelcov, ktorí prišli po Benkovi, po tej generácii tých prvých ako keby benkovských následovníkov. A oni si pred seba postavili otázku, či možno byť slovenským umelcom, ale aj umelcom moderným zároveň. A hľadali na ňu v svojej tvorbe odpoveď. Ich tvorba súvisela vlastne s činnosťou školy umeleckých remesiel, ktorú som už spomínala v Bratislave, ktorá trvala od roku 1928 až do roku 1939 a bola vybudovaná podľa najaktuálnejších európskych výtvarno-pedagogických vzorov a koncepcií a ideami bola veľmi blízka Bauhausu. A zásluhu na tom, že v Bratislave fungovala, mal riaditeľ tejto školy Jozef Vidra, ktorý vlastne do Bratislavy pritiahol aj a za pedagoga Ludovita Fulu a neskôr aj Mikuláša Galandu. No a oni dvaja sa stávajú vlastne hlavnými iniciátormi radikalizácie pohybu v modernom slovenskom umení. No, oni spoločne vydali manifest moderného maliarstva, ktorý nazvali Súkromné listy Fulu a Galandu. Vlastne tu vidíte ako keby náhľad prvého čísla. Vidíte, že je to v takomto konštruktivistickom, suprematistickom duchu. Upravovateľom tohto textu bol Ludovit Fula, ktorý sa vtedy venoval tej naozaj veľmi progresívnej konštruktivistickej grafike. No a v súkromných listoch Fulu a Galandu čítame také výroky alebo také konštatovanie. Obraz sa má podobať obrazu a nie výseku krajiny. Umenie je hra a rozkoš. Maľba je hrou línií a farboforiem. Absolútny obraz je diagramom duše.
Čiže v slovenských podmienkach vlastne úplne niečo nové. Fula s Galandom odmietli bojovať, lebo slovenské umenie neustále za niečo bojovalo. Za národ, za proste nejakú sociálnu spravodlivosť, za to nejaké právo byť vôbec ako keby umením. Čiže odmietli bojovať. Odmietli predvádzať vo svojich dielach spoločenské a nejaké osobné utrpenie. Romanticky vajatať nad nenaplnenými túžbami národa. A veľmi sebavedomo sa pustili vlastne do objavovania neznámych pevnín. A ako Fula neskôr spomínal, vlastne v ich tvorbe ako keby dochádza k tomu dočasnému vyrovnávaniu kroku s Európou. A on tak s vtipom vtedy povedal, že už vtedy sme sa s Galandom slovenským oštiepkom prehryzli do sveta. Toto sú ilustrácie z prvého čísla súkromných listov. Fula bol napríklad prvý, kto na Slovensku namaloval abstraktný obraz. Mnohé abstraktné svoje obrazy zničil. Veľa vlastne tej abstrakcie ostalo možno v tých typografických ilustráciách, v typografických úpravách, nie vo voľnom umení. A ako vidíte aj na tej abstraktnej kompozícii, tak vidíte, že vždycky tam ako keby potreboval dostať nejaký ten ako keby náznak tej reality, ako okno alebo nejaká vlnka vody. No a Fula, o ňom Milan Kundera, ktorý recenzoval jeho výstavu v 60. rokoch v Prahe, napísal, že bol to jednak maliar šťastného sveta, a jednak, že to bol umelec janačkovskej a bartokovskej syntézy. Čiže keď si vrátite akože a predstavíte si Benkové diela, akože tie patetické, romantické, akože nádherné ako scenérie s tým krásnym človekom, tak u Fulu ide naozaj o tú výtvarnú, vizuálnu konštrukciu obrazu. Obraz má už vlastnú výtvarnú hodnotu a jeho obraz vzniká z veľmi niekoľkých ako keby sfér podnetov. A to bolo pravda, že aktuálne európske umenie. Poznanie Klea, Kandinského, Chagalla, Matissa, proste všetko ovplyvnilo toto Fulu. Ale ďalším takým veľkým ako keby žriedlom inšpirácie bolo ľudové umenie, potom ikona, byzantská ikona, ruská ikona a stredoveké maliarstvo. A keďže na Šúrke pracoval s deťmi, tak to bola aj detská výtvarná tvorba. Ale keď si pozriete na tú Madonu, tak znovu je to ako keby motív prevzatý z ľudového umenia, ale pretavený do takých tých základných ako keby geometrických obrazcov. Tak on si z ľudového umenia vlastne berie tie zásady výtvarnej reči, tak ako aj z detského umenia. To schematické vyjadrovanie, frontálne, plošné, možno trochu aj dekoratívne. Proste ako keď dieťa maluje, že nie to, čo vidí, ale to, čo o živote vie. No a Požehnanie statku, znovu obraz ako keby na takú tradičnú tému, proste akejsi adorácie tých roľníkov, adorácie ako vďaky za úrodu, tak vidíte, že je ten celý obraz zložený ako keby z tých abstraktných obrazcov, z tzv. Líniotvarov a farboforiem. Toto je obraz Pieseň a práca už z 30. rokov. Mimochodom, tento obraz vlastne bol vystavený v rámci veľkej svetovej výstavy v Paríži v roku 1937 v československej kolekcii. Tam boli v kolekcii československého maliarstva boli len dvaja slovenskí autori, Benka a Fula. No, Benka svojím spôsobom na Fulu žiarlil ako na takého mladšieho a oveľa takého agresívnejšieho autora a sebavedomejšieho. A Fula za tento obraz dostal Grand Prix. A toto bolo pôvodné zadanie pre výzdobu, ako keby takú novú výzdobu, modernú výzdobu starého romanského kostolíka v Kližskom Hradišti. To sa neuskutočnilo, ale ostali potom niekoľko diel, aj Požehnanie statku, aj táto Pieseň a práca. A tu vidíte, ako sa inšpiruje
stredovekým maliarstvom. Že vlastne ako dielo malo byť určené do stredovekého interiéru. Je to urobené už tým, ako keby tou modernou akrýbiou, ale ten ako keby dej sa odohráva v tých ako keby základných troch pásov toho ako keby delenia toho maliarského priestoru. Takže Fula vlastne ako keby svoju koncepciu postavil na takej veľmi akože kvázi intenzívnej farebnosti a na druhej strane ako konštrukcii lineárnej, kompozičnej, ktorá bola svojím spôsobom ako veľmi racionálne ako keby tvorená a vymyslená. To je ako taká ilustrácia už neskoršej Fulovej tvorby, Fulovej tvorbe, ako vlastne ten taký ľudový dekorativizmus do toho vstupuje oveľa väčšou mierou. A možno ako keby v tých už ako tých rumelkách a zlatých farbách je tam znovu ten ako keby reflexia tej byzantskej ikony. Galanda bol umelcom trošku iného typu. Bol oveľa viac taký ako keby do seba, meditatívnejší. Vidíte, ako proste ako keby cizeluje linku. Obidvaja študovali mimochodom v Prahe a aj Fula spomínal, že obrovský vplyv na nich mala aj pražská scéna, aj štúdium v knižnici Umelecko-průmyslového múzea, kde naozaj ako keby poznávali to, čo sa práve v tej dobe deje. Galanda dlhšie v Prahe aj žil a vyšiel, v jeho tvorbe vidíme veľké vplyvy vlastne možno Muncha, Kremličku, neskorého Picassa potom. Čiže aj tá, možno povedať, Galandová slovenská forma vôbec nebola slovenská. Galanda vlastne nemaľoval folklór. On vytrvalo hľadal vyjadrenie slovenskej mentality, charakteru národa, ktorý chcel dostať do tých výtvarných prostriedkov a sám hovoril, že slovenská maľba má byť duchom Slovenska. Slovenské ovzdušie je melancholické, spevné a trochu hranaté. Vlastne aj ten obraz vojníkov, aj ten neskorší Gajdoš ukazuje vlastne ako keby tú spevnosť, hranatosť. Chcel nájsť vôňu Slovenska, ako sa vyjadril niedlho pred smrťou. Čiže je to skôr, možno sú to skôr také vybrúsené formy európskeho umenia, by som už povedala. A ako hovoril sám, že obraz nie je príroda, ale tvorba novej emotívnej reality. Že slovenský ostáva ten námet, ktorý on tými už modernými prostriedkami, tak ako Fula, štilizuje. Ešte k dvom autorom by som sa chcela vlastne ako keby v tom medzivojnovom období obrátiť. A to bol Imro Vajner Král, ktorý sa na Slovensku spolu s Františkom Malým, brněnským maliarom, pokúšali naturalizovať alebo udomácniť surrealizmus. Mali v roku 1936 prvú surrealistickú výstavu a Vajner sa snažil ako keby tou surrealistickou metódou, aj keď je to možno trošku priťahnuté za vlasy, lebo to nebola metóda náhodného automatizmu a psychického automatizmu, ale skôr taká metóda poetizácie, lyrizácie reality, tak sa snažil zachytiť tú realitu slovenskej skutočnosti, ale tiež už ako keby chcel vidieť za tú jej nedeľnú, krásnu, ako keby bezproblémovú podstatu, ale skôr ju odhaliť v takých rôznych paradoxoch a problémoch. No a spoločne so svojou vtedajšou partnerkou Irenou Blihovou, veľmi známou ako avantgardnou fotografkou, cestovali aj na Podkarpatskú Rus. Odtiaľ vlastne je aj tento ako keby záber alebo obraz, námetovo obraz. Čiže tu sú ešte dvaja ďalší Vajnerovia, vlastne ako keby taký pokus o poetizáciu ľudovej reality na Slovensku, ktorý už vlastne ako keby sa tam do toho dostáva aj taký kritický aspekt. Tu je ešte posledný možno autor z toho medzivojnového obdobia a to je Cyprian Majerník, umelec, ktorý žil v Prahe. Vlastne tam aj v 45. roku zomrel a jeho celá tvorba, raná tvorba z 30. rokov je už venovaná slovenskej téme, venovaná slovenskému vidieku, ale Majerník sa už
na tú slovenskú dedinu pozerá úplne inými očami. Pozerá sa na ňu ako na zaostalú, ako proste veľmi kriticky, ako tie scény z dedinského prostredia často sa dostávajú do takých groteskných súvislostí. Čiže ako keby tá slovenská téma, táto smerovanie k slovacite už v 30. rokoch nástupom novej generácie naberá také nové črty a to je hlavne ten kritický a antiklerikálny odstup. No, 40. roky slovenský štát priniesol také, že usmievavé a bojovné Slovensko. Nový program budovania národno-socialistickej kultúry. No, mali sa zjednotiť roztrieštené síly slovenského umenia na báze posilnenia jeho národného charakteru. Vôbec celá tá kultúrna politika sa vyznačovala návratom k nejakému svojrázu, k tým nejakým národným prameňom a presadzoval sa nábožensko-ideologický a politicko-didaktický rozmer diela. No keď čítate niektoré články, vyjadrenia politikov z toho obdobia, tak má človek občas pocit déjà vu s vyjadreniami našich súčasných kultúrtréglov. Napríklad Ľudovít Fula v 40. rokoch bol označený za zvrhlého umelca, pretože bol modernista kedysi. Čiže bol nepriateľom režimu. No a v súčasnosti sme nie celkom dávno počuli vyjadrenia o zvrhlom umení, o zvrhlých umelcov od premiéra našej krajiny. Bohužiaľ asi netušil, čo to slovo znamená, ale vám asi nebudem vysvetľovať, čo bolo Entartete Kunst. No ale ešte jedna pikoška. Tu máme 50. roky. 50. roky, obdobie socialistického realizmu, dogmatizmu, vlastne obdobie diktatúry proletariátu už v našom spoločnom československom štáte. Tiež nebudem nejako sa zaoberať charakteristikou, lebo musíte poznať toto obdobie, čo sa vtedy s umením stalo, že sme vlastne ako keby si priviezli, importovali metódu socialistického realizmu zo Sovietskeho zväzu. No a umelci sa tomu naozaj niekde snažili prispôsobiť. A tu vidíte také neskoré dielo Martina Benku. To je Opona pre armádne divadlo v Martine. Proste je tam všetko, čo má byť. Krásna velebná slovenská krajina, akási antikizujúca architektúra, štátne znaky, proste ľudia vítajúci tam nejakého predstaviteľa armády alebo nejakého komisára v takých nejakých staroslovanských odevov. Dokonca máme tam predstaviteľov milície, budovateľov a budovateľku už komunizmu. No a všetko je to ako keby orámované tými ľuďmi v tých ako keby krojoch, v tých ako keby ten zdravý ľud, ktorý je nositeľom toho pokroku. V tej triade, čo sa od umenia vtedy vyžadovala, to bola stranickosť, striednosť a ľudovosť, tak Benka svojím spôsobom vyhovoval tomu režimu práve tou ľudovosťou. Čo je zase iný príbeh ten, že Benka svojím spôsobom slúžil aj slovenskému štátu, že mu robil propagandistické obrazy a onedlho poslúžil vlastne aj ako keby novej komunistickej diktatúre. No, aj také boli paradoxy. No a to je len akože na záver na také ako keby pripomenutie, že nie všetci umelci podľahli metóde socialistického realizmu a službe vtedajším mocným. A to sú dva neskoré obrazy Miloša Alexandra Bazovského, no z toho istého obdobia, ako vznikla Benkovská opona, socialisticko-realistická. A Bazovský sa nikdy neprispôsobil k metóde socialistického realizmu, ani tak by asi nevedel malovať. Čiže vidíte také možno už nadčasové ikony, také mýtické obrazy toho Slovenska, toho melancholického, nejakého zádumčivého, bajného, možno až taká tragická kompozícia lúčenia sa so životom, lebo samota je už posledný obraz Miloša Alexandra Bazovského. V listoch Karolovi Vaculíkovi, s ktorým sa veľmi priatelil, to bol riaditeľ Slovenskej národnej galérie, písal, že ho pokúša delirium colorans a že robí také polosurreálne obrazy. Takže
aj taká bola verzia vlastne toho slovenského obrazu vlastne v neskorých 50. rokoch. V 60. rokoch sa po období socialistického realizmu sa ako keby znovu hľadajú stratené pramene toho národného, povedzme zase v úvodzovkách, umenia. Nositeľom tohto pohybu je pravda, že už mladá generácia umelcov, ktorá nastupuje do ateliérov Vysokej školy výtvarných umení a študuje v 50. rokoch, ešte počas dogmatizmu, avšak rýchlo vlastne ešte na škole a po ukončení školy už vlastne ako keby začínajú formovať tie a vidieť veci inak. A v roku 1957 vzniká tzv. Skupina Mikuláša Galandu. A mladí umelci sa hlásia vlastne k odkazu tých umelcov, modernistov, hlavne k odkazu Galandu, Bazovského a Fulu. Z tých umelcov inej orientácie to bol hlavne Koloman Sokol. No a znovu sa napríklad objavujú Cézanne, Picasso, Modigliani, Chagall. Toto sú už príklady vlastne takých neskorších ako kompozícií. Ja vám tých Galandovcov ukážem cez dve osobnosti. Cez Vladimíra Kompánka, sochara, a Milana Laluhu. Keď sa pozriete na tieto jeho kresby, pretože Kompánek v ranom období veľa kreslil, tak vidíte ako keby absolútne znakovú štruktúru a za tým kľudne môžete vidieť umenie Juana Miro. Toto sú už penáty, ochranné božstva, vlastne ako keby v 60. rokoch buduje takéto drevené vertikály. Ochranné božstva ľudu, dediny, domova. Dominik Tatarka ich nazval penátmi, tieto božstva, tieto drevené sochy. No a keď si porovnáte vlastne s tým nekonečným stĺpom Konstantína Brancusiho, tak vidíte, že vlastne ako keby jeho videnie toho národného prichádza cez svet, cez prvky, ktoré k nám prichádzajú z európskeho umenia a štilizujú sa na ten ako keby slovenský spôsob. Bola vtedy tak nejak silne pociťovaná potreba archaickej kolektívnej solidarity, uctievanie predkov, ktorá mala byť akože otázka kultúry, tej celej kultúry, to uctievanie predkov. A vlastne toto veľmi presadzoval vtedy veľmi ako keby známy a ikonický spisovateľ Dominik Tatarka. Čiže Kompánkovi ten svet tých drevených ako keby tých sôch pochádza nielen ako keby z tej ľudovej kultúry, ale veľmi ako keby sa ovplyvňuje aj ten svetovým. No a toto isté to Milan Laluha, ktorý objavuje taký veľmi typický v svojej tvorbe, taký výtvarný vzorec, takú typickú laluhovskú formulu obrazu, ten obraz stavia z kubusov, z veľkých hranatých zaoblených foriem, ktoré až tak vykresáva takým sochárským spôsobom, pravda, že takej žiarivej farebnosti, priam až fulovskej. Ale vidíte zase, si porovnajte raného Kazimíra Maleviča proste ako jeden z tých príkladov znovu zo sveta, ktorý sa nejakým spôsobom pretransformuje do tej tzv. Slovenskej formulky obrazu. Čiže tu sú ešte dva príklady od Milana Laluhu. No. A tým pádom už vlastne svojím spôsobom končí to hľadanie slovacity v slovenskom výtvarnom umení 20. storočia. Totiž v 60. rokoch sa už objavujú mnohé smery, mnohé tendencie, ktoré oveľa viac už súznejú s aktuálnymi civilizačnými podnetmi. Čiže vlastne už ako keby tie návraty k slovenským témam sa dejú už úplne na inom mentálnom a vizuálnom pôdoryse. A ja som si teraz ešte proste pripravila taký veľmi stručný exkurs súčasným slovenským umením od 60. rokov až po dnes, ako sa k tej téme slovacity stavali, možno povedať, tie kľúčové alebo najvýznamnejšie osobnosti slovenského vizuálneho umenia. Prvým je Julius Koller a jeho slovenský obraz, antiobraz. Koller bol priekopníkom akčného a konceptuálneho umenia na Slovensku. V 68. roku začal s takým cyklom, ktorý volal Antiobrazy.
v antiobrazoch mu vôbec nešlo o nejaké veľké umenie, o nejakú krásnu maľbu, ale skôr chcel polemicky, kriticky analyzovať pojem umenia cez ten termín antiobrazov. No a čo vlastne robí slovenský obraz slovenským obrazom? Pre Kollera stačí iba slovo, ktorého vytvorí vlastne ako keby opakovaním, adíciou toho slova. A obraz slovenskosti sa mu tak mení na nejakú mechanickú a duplikovanú textovú formulku. Koller už od 60. rokoch veľmi často pracoval s interpunkčnými znamienkami. Čiže taký otáznik sa stal symbolom univerzálneho spýtovania sa aj takým symbolom Kollera. Otáznik. Proste pýtať sa na to, čo sa so svetom deje. No a on svoju tvorbu ani nechápal ako umenie, ale chápal ju ako istý kultúrny proces, ktorý má byť vlastne ako dlhodobo nenápadne pôsobiť na ľudí. No a on vlastne všetky svoje ako keby akcie, performancie nazýval kultúrne operácie. A od roku 1970 tie svoje kultúrne operácie začal označovať ako univerzálno-kultúrne futurologické operácie. Čiže to je skrátka UFO. UFO bola vlastne ako keby UFO z vesmíru, bola zase ako keby iná časť týchto kultúrnych operácií. No a tu vidíme takú performanciu, univerzálny folkloristický obyčaj v Čičmanoch. Čičmany je rázovitá obec na Slovensku, ktorá je známa takýmito pomalovanými domami. Ale veľmi zaujímavé je na tom to, že tie maľby nie sú vôbec pôvodné. Tá dedina vyhorela a v 20. storočí sa ako keby na novo tie domy pomalovali a pomalovali sa úplne ako keby takými dekoratívnejšími inými znakmi, ktoré neboli pôvodné, dá sa povedať. Koller si ako keby dovolil proste medzi tie malovky ako urobiť otázniky, hoci to je fikcia. Čiže on ich nemaloval. Reálne je to len fotografická vlastne ako keby montáž. No a drevenica je jeden z takých ako keby naozaj vďačných tém. Drevenica ako drevená ľudová architektúra aj pre súčasné umenie. A tu vidíte dva príklady. Erik Binder, ktorý bol taký multimediálny, multižánrový umelec a tak bezprostredne hravo a s takou aforistickou ľahkosťou sa pohyboval medzi médiami. No a bol taký možno street artový autor, ktorý mal rád hip-hop, nástenky, grafity. No a Čičmany si teraz zvolil ako predmet rituálneho vúdu. No a Tomáš Džadoň, to je ďalšia fotografia, je neokonceptuálny umelec, ktorý žije v Čechách, pôsobí v Čechách a on sa zaoberal reinterpretáciou socialistickej architektúry. Čiže vidíte tu tri pôvodné drevené zrubové stavby, ktoré sa v istom čase umiestnili na panelách na sídlisku Dargovských hrdinov v Košiciach. Dokonca s tým museli súhlasiť aj obyvatelia, oni s tým súhlasili, nadpolovičná väčšina, čiže to tam mohlo byť. Bolo to v rámci, myslím, podujatia Košice, keď boli Európske mesto kultúry v roku 2013 a bolo to tam umiestnené niekoľko rokov, potom to bolo odstránené. Tu je ďalší príklad, keď možno ako keby v pozadí, ako keby tej slovenskej témy stojí aj nejaké iné dielo, ktoré veľkého umelca, ktorý stojí za tým a ktorý treba nejakým spôsobom komentovať, kriticky, ironicky, alebo proste urobiť z toho nejakú alúziu alebo persifláž. A Jana Želibská bola veľmi dôležitá autorka, ktorá koncom 60. rokov poprela svojím spôsobom hranice obvyklých médií a narušila konvenčný svet predstav o tradičnej úlohe ženy. Vtedy, na konci 60. rokov sa ona preslávila popartovým environmentom. Veľmi často, ako tak až štiplavo, ironicky, depatizovala tradičnú dielbu žen z životných sociálnych úloh mužov a žien a falošné mýty s tým spojené a telesná téma erotiky sa v nej ako veľmi často
ako objavuje. Inak aj to nedávne video ministerky kultúry v expozícii Slovenskej národnej galérii sa odohralo tiež pred dielom Jany Želibskej. Proste, ako keby sa naša pani ministerka pohoršovala, že tam môže vidieť niečo také. Bolo tam trošku iné dielo, ale Želibská naozaj proste týmito znakmi veľmi rada operovala. No a tu vidíte, ako keby ona interpretuje ten motív veľmi známy zo slovenského, toho národne orientovaného umenia, a to Fulovú nevestu. Takže ďalšie dielo, kde sa Fula znovu stal ako keby predmetom interpretácie, a to je dielo Alexa Mlynarčíka, ktorý ako prvý do slovenského umenia vniesol vlastne tú ideu kreativity autentického života. Čiže umenie dielo premenil na umenie čin. A on si vo svojich rôznych slávnostiach, performanciách, ako on ich volal, živohry, ako privlastňuje a pripravuje realitu. No a základom tejto Mlynarčíkovskej živohry bol vlastne ako keby reálna svadba dvoch ľudí, ktorá sa odohrala v Žiline a ktorá bola potom dokumentovaná fotograficky, a námetom tej svadby bola to klasické dielo, už neskoršie Ľudovita Fulu, Slovenská svadba. Fula vlastne v tom čase žil v Žiline, keď to vzniklo, a to dielo Mlynarčík urobil k 70-tinám Ľudovita Fulu. No a tej akcie sa zúčastnil aj Pierre Restany. Pierre Restany bol veľmi akože blízky priateľ Alexa Mlynarčíka a vlastne o Mlynarčíkovi on písal, že Mlynarčík je ten vytrvalý hľadač inej strany umenia. No a tu na obrázku vlastne vidíte Restanyho. Zúčastnilo sa tam veľmi veľa osobností, ako aj vtedajšej českej scény. Myslím, že tam bol aj Jindřich Chalupecký vtedy medzi svadobnými hostiami. Ďalší motív takejto interpretácie je už trošku z neskoršieho obdobia, a to Laco Terén vlastne v tých neskorých 80. rokov, keď sa stal takým najvýraznejším predstaviteľom postmoderny alebo toho socialistického popartu. Robil také veľké plátna, kde ironizoval tie základné symboly komunizmu, socializmu. No a tu si zvolil taký benkovský obraz práve z obdobia slovenského štátu. Odolnosť. Proste nejaký muž čelí nejakému nepriateľovi, akému vtedy v 42. mohol čeliť. No a keďže Benka vlastne ako robil provládne veci vtedy, no a takým spôsobom Laco Terén vlastne ironizoval vlastne tento obraz. Ďalším umelcom, ktorý používa slovenskú tému, bol Stano Filko. Možno povedať jeden z najvšestrannejších a najradikálnejších umelcov slovenskej výtvarnej scény. A Tomáš Strauss, historik umenia, ho nazval avantgardistom z povolania. Jeho tvorba vychádza z takého rudimentárneho konceptuálneho myslenia a vlastne on bol celý život okolo seba vytváral takú veľmi silne rozvinutú individuálnu mytológiu. Je to obrovské dielo, tak by sa dalo povedať, a robil Stano Filko vo všetkých, dá sa povedať, žánroch výtvarného umenia vtedy. Od akcie, performancie, cez objekt, inštaláciu až po grafiku, malbu, proste všetko. On svoje ego projektoval do systému troch takých základných zložiek. On si vytvoril veľmi takú komplikovanú ako keby štruktúru svojho diela, ktorú si sám zadefinoval. A to boli také 3 dráhy. Prvá dráha bola empirická alebo biologická a symbolizovala ju červená farba. Druhá dráha bola modrá, tá bola ako keby dráha kozmologická, a tretia bola dráha transcendentná ontológia, symbolizovala ju biela farba. No a vlastne ako keby v každej farbe to bolo iné zameranie toho diela, ale keď tie farby boli 3, tak vlastne boli národnou trikolorou.
A Stano Filko istý čas bol v emigrácii v Nemecku a Spojených štátoch a keď sa potom po revolúcii a vrátil na Slovensko, tak sa stal veľkým prívržencom vzniku Slovenskej republiky, aj veľkým prívržencom čiastočne aj vtedajšieho premiéra Mečiara a mnohé veci ako keby nadobudli také znovu ako keby národné značenie cez tú trikolóru, cez bielu, modrú, červenú farbu. No a tu vidíte, tá triáda bola vystavená práve na výstave Slovenský mýtus a tu vidíte ako keby štruktúru takej strungy, také ako keby stavby, ktorá sa tradične robila na poli, potom sa do nej často zavesila kolíska s dieťaťom. Takže on to takýmto spôsobom inovuje. Toto je taký zase ďalší typický motív jeho diela a to sú ako keby rakety vo farbách trikolóry. Ono ako keby je to taká iná verzia tých kompankovských penátov, ale už verzia vlastne ako keby z iného civilizačného pohľadu. No a on sa často ako keby predstavoval naozaj ako Filko Slovák. Takže obrazy v trikolóre. No, toto bol jeho komentár k našej výstave Slovenský mýtus, ktorý robil 5 rokov. Takže tuto na jednej strane vidíte jeho x-krát precizovaný text art o jeho koncepte, o koncepte jeho diela. Toto je Koller, neskorší. A zase vidíte ako keby motív trikolóry, znovu ako keby spýtovanie sa na význam, značenie, budúcnosť, čo bude so Slovenskom. Ďalšie vlastne ako keby znaková kultúrna situácia, keď sa Koller ako keby zabáva s znakmi. Totiž vlastne štátne heraldické emblémy a znaky boli ako keby ďalšou takou veľkou sférou, ktorý umelci nejakým spôsobom používajú. Vidíte, že hákový kríž sa rozvoľní a aj ten slovenský dvojkríž tiež proste ako keby stratí tú svoju jednotu a pevnosť. Ďalším umelcom, ktorý pracoval so štátnym znakom v súčasnom umení, bol Rudolf Sikora. Možno povedať tiež jedna z takých tých kľúčových osobností slovenského konceptu 70. a 80. rokov, ktorý sa venoval ekológii, kozmológii a neskôr aj a dodnes sa venuje veľmi silnému tomu sociálnemu aktivizmu. No a tu on ten slovenský znak, dvojkríž, položí z vertikály na horizontálu a vpíše ho do hraníc Slovenskej republiky. Vlastne tie konce sú označené tým červeným svetlom. No a dielo venoval vlastne tomu, čo sa Slovensko o svojich dejinách naozaj nemôže píšiť, a to vyvezeným spoluobčanom židovského pôvodu počas existencie slovenského štátu. No a Sikora bol známy tým, jeho ikonické čierne diery alebo rôzne vlastne kompozície vytváral z troch znakov, z hviezdičky ako symbolu života, zo šipky ako narodenia, šipky ako symbolu pohybu života a krížik bol symbol smrti. A v súčasnosti sa to zmenilo vlastne, ako keby hviezdička sa zmenila na komunistickú hviezdu, šipka na ten znak preškrtnutia, krížik sa zmenil na svastiku. No a prečo tieto obrazy tu uvádzam? Sú to vlastne ako keby koncepty, ktoré on vytvoril pre ministerku kultúry a spolu s Tomášom Marušiakom realizovali akciu odovzdávania obrazu proti zlu Ministerstvu kultúry. Tam tá druhá verzia je už ako keby, to sú tzv. Molekuly zla slovenského a vidíte tam percentá. A to sú percentá Slovenskej národnej strany, ktorá nominovala za ministerku kultúry Martinu Šimkovičovú. Čiže to bola taká jedna veľká akcia, vlastne ako keby namierená proti súčasnému ultranacionalizmu, proti obnovovaniu akýchsi neofašistických a neonacistických prvkov v kultúrnej politike a nielen v nej.
No, ďalším umelcom, ktorý sa rád hrá s takýmito štátnymi symbolmi, je Svetopluk Mikita, tiež istý čas, myslím, pôsobil v Brne. On vlastne veľmi rád pôsobí s ikonografiou socialistických ako keby hnutí, s nacionalistickými náboženskými symbolmi, manipuluje vlastne ako keby týmito obrazmi a vytvára také série prác a krezieb. Čiže vidíte, vlastne správna odroda sa pýta, to je zemiak, z ktorého vyrastá slovenský dvojkríž. No a v tom druhom zase sa hrá ako keby s tou kombinatorikou rôznych politických znakov. Toto tiež je vlastne ako keby taký odkaz na minulosť a prítomnosť. Kam chceme patriť vlastne, otázka. Už v roku 2005 sa vlastne pýtal, či chceme patriť na východ či západ. No a toto sú 4 mŕtvolky z videa Tomáša Ráfu, ktoré sa volalo Bratislava bez náckov versus Slovenská pospolitosť a zachytával pochod k hrobu doktora Tisa, vlastne prezidenta slovenského štátu, ktorý bol popravený. Ktorý mal na svedomí vlastne aj tých vyvážanie židovských spoluobčanov. No a Tomáš Ráfa je ako veľmi známym teraz videoartistom a zachytáva takéto masové hromaždenia cez videá a nie len ako keby tých neofašistických hnutí, ale aj rôzne ako keby demonštrácie, ktoré sa týkajú aj inakosti, duhové prajdy, ženské otázky. Naozaj už je aj v zbierkach Slovenskej národnej galérie a vystavoval v MoME PS1 napríklad. No a na záver ešte taká maličká kapitolka, ktorá sa týka využitia folklóru v súčasnom umení. Jarmila Mitriková a David Demianovič. Evakuácia slovenských elít. Vidíte, ako sa ľudia v krojoch pekne pozerajú, ak nám naše elity odletia do vesmíru, čo by sme si veľmi želali. Ale zatiaľ to tak nie je. No a oni sú dvojica, ktorá pracuje technikou pyrografie. A to je vypalovaná kresba takou pajkovačkou, čiže taká kutilská technika, ktorá bola veľmi populárna v socializme. A tiež v ich tvorbe vlastne nachádzame ako keby tie odkazy na nacionalizmus, slovenskosť, folklór, na rôzne mýty, kombajny, vlajky, traktory, proste nacistov, komunistov, pionierov, partizánov, šamanov. Čiže vlastne ako keby taká mixovaná komiksová estetika, ktorá komentuje vlastne to, čo sa v súčasnosti na Slovensku deje. No, potom máme niekoľko autoriek, ktoré vychádzajú z ručných prác, z vyšiviek. No, Klára Bočkajová bola jednou z prvých, ktorá už v 80. rokoch začala využívať ako taký hlavný motív svojej inšpirácie také tie poklesnuté dečky, vyšívané nejaké obrusy, ktoré sa vešali často v kuchyniach starých mám, ako proste kedysi. A bol to taký naivný produkt poklesnutej masovej kultúry, vidieckého a mestského folklóru. A ona ako takou cestou frotážovania a prenosu na papier alebo na plátno, ako začala pracovať s týmito motívmi. Ludvík Kundera o nej napísal, že povýšením kuchynského gíča ho dostala do inej, také až vznešenej roviny. No a toto bolo ešte v 80. rokoch a bolo to také, by som povedala, skôr idylické ako narábanie s tou ženskou aj s tou ľudovou témou, folklórnou, ale toto už je trošku ako keby iná káva. To sú výšivky od skupiny Kundy Crew, to je aktivisticko-umelecká skupina tzv. Radikálneho vyšívania. Tvoria ju 4, niekedy ich je viac dievčat, ako oni sami sebe hovoria, že sú to nahnevané dievčatá. A to voľné zoskupenie vzniklo v roku 2010 a má v sebe istý aktivisticko-politický aspekt, pravdaže.
Na jednej strane chcú poukázať na tú sociálnu stránku vyšívania, robia to kolektívne, spoločne, ako keby vyšívajú a používajú formu, tú starú formu, takú klasickú formu tradičnej krížikovej vyšívky. No, ale vidíte, ako vlastne cez tú krížikovú výšivku vlastne tlmočia veľmi naliehavé spoločensko-politické problémy, ktoré sa týkajú dneška. A toto je ešte niekoľko prát od výtvarničky Ivany Šátekovej, ktorá tiež využíva tzv. Techniku šopornianskej vyšívky. A takýchto vyšiviek, takouto technológiou urobených vyšiviek boli plné obchody úľuv za socializmu. To je niečo ako u vás Krásna izba. No ale keď sa pozriete, aké motívy tam vyšíva, tak naozaj akože veľmi aktuálne, dá sa povedať. Ona sa hlási k stratégii tzv. Umeleckého kraftizmu, čiže craft and activism, čiže remeslo a aktivizmus sa spájajú do jedného celku. To je termín Betsy Gear. No a charakterizuje ju nekompromisný humor, irónia, feministický nadhľad. Komentuje hlboko zakorenené paradoxy našej spoločnosti. No a hore hajl, dole hajl, vlastne ako keby proste paradoxne komentuje aj tú ľudovú pesničku, aj samotný význam toho gesta. Toto sú fotografie zo 40. rokov zo slovenského štátu. Vidíte krojované figúry prezidenta Tisa, ktorý káže krojovaným dievčatám, krojované ženy, krojovaní muži pekne hajlujú. Toto je Julius Kollár a jeho univerzálne folkloristické rituály z roku 1978, ktorý si z toho urobil už povedané srandu. A toto je už vlastne záber zo súčasnosti. A keď sa politici oblečú do krojov, tak zbystríme pozornosť. Obzvlášť v populistickej časti spektra často zavadíme o snahu odkazovať sa na ľudovosť a tradície. Populizmus sa vždycky rád prezliekal do kroja, používal ho na to, aby aspoň na povrchu ukázal svoje prepojenie s takzvanými ľuďmi dole, s ľudom. No. Ale málo kedy v tom bolo však to niečo ozajstné. Skôr vždy išlo o nejakú travestiu. Takže niečo, treba povedať, je folklór a niečo je jeho zneužívanie. Takže ďakujem vám za pozornosť.